Raz boli traja Jackovia, Jack, ja, Elevči a Fou, a žili spoločne v malej veselici, ktorá bola taká veselá. Nie len od soboty večera, tako včera, tak aj dnes a prekrajší sa i krajší. Sa vytratil skutok a starosti, život bol plný dobrodružstiev a radostí. Všetko na druhej strane, bol dobrodružný a smelý ako žiariaca hviezda na oblohe. Nikdy nezabudol na slova svojho deda. Piráti hýrili sny, ale tiež si ich spojili. Toho vždy inšpiroval k tomu, aby žil každý deň na to. A nesnažil sa nič nechať na zajtrajšo. Tak spolu tí traja Jackovia žili svoj život plný optimizmu, odvahy a nadšenia. Prechádzali sa po svete s úsmevom na tvári a srdcom plným snov, ktoré boli také veľké, že by sa v nich dalo kúpať. A keďže verili v seba, navzájom nič nebolo nemožné. A tak jedného dňa, keď sa pozreli do svojich srdiec, zistili, že ich sny sa začínajú plniť. Jack sa stal vedúcim vývojárom blockchain technológií. Jackie dostal pracovnú ponuku v Disney 2 a Jacko sa stal kapitánom lode, ktorá sa potulovala po moriach, plná podkladov a dobrodružstiev. A takto piráti hýrili sny a tiež si ich splnili. A hoci ich život bol ako veselá jazda na horskej dráhe, bolo to najlepšie dobrodružstvo, aké si mohli predstaviť. Ktorá sa potulovala po moriach.